drahá Barborka. Za posledné roky sme spolu prežili celkom diverzifikovanú intenzitu spolužitia. Keď som nebol s tebou, tak som sa tešil na teba. Keď som bol s tebou, tak som sa tešil z teba. Si takou súčasťou môjho života, že môj poriadok už nie je v poriadku bez tvojho neporiadku. A takto je to v poriadku. Najdrahší Rastislav. Obaja sme sa pustili do výzvy zvanej doktorát a posledné 3 či 4 roky trávime nad výskumom. Jedna otázka ma ale máta o niečo viac ako ostatné. Ako som mohla mať také šťastie? Pripomína sa mi každý deň, keď po mne potichu upratuješ kuchyňu, alebo keď na ceste trpezlivo spomaľuješ, aby ti moje krátke nohy stačili. Zatiaľ nepoznám odpoveď a možno ani nemusím, ale urobím všetko preto, aby si čo najčastejšie kládol podobnú otázku. Tvoja Barbora. Si môjim vzorom v mnohých oblastiach a milým pobavením v tvojich nedokonalostiach. Milujem ťa a dúfam, že budeš so mnou taká šťastná, až z toho zošedivieš. Akože budeš šťastná, že dokým spolu nezostarneme, lebo starí ľudia majú často šedivé vlasy, a tak chápeš, hej? Tvoj Rastislav.